Mám tu objednávku z Notino za viac ako 150 €. Prvýkrát v živote som si objednala niečo od Huda Beauty. Ešte som ju neskúšala. Niečo tu na nás vypadlo. Toto je paletka rozjasňovačov. Vyzerá to dokonalo. Určite si urobíme aj video spolu. Je to môj úplne prvý produkt od Huda Beauty. 4 odtiene rozjasňovačov. A teraz som si urobila make-up a nedala som si rozjasňovače, takže hneď za týmto videom budem robiť toto. Virálne bebečko od značky Misha. Je to korejská značka a toto bebečko je vraj veľmi, veľmi dobré. Ja som si vybrala odtieň 23 a SPF 42. Takisto si spolu vyskúšame na videu. Ja som ho videla na TikToku a bola som prekvapená, keď som ho na Notino videla a hneď som ho dávala do košíka. Že vraj je to najlepšie bébečko. Takže uvidíme a porovnám si ho s týmto mojím najviac obľúbeným z farmácií. To cestovný set Sol de Janeiro. Nevoňala som to ešte, takže urobíme si aj taste test. Taste test to není. Spolu si to ovoňame na videu. Očakávam, že to bude nejaká taká sladká vôňa ako marshmallow alebo ako cukrová vata. Predtým som mala žltú edíciu, tá voňala krásne ako pistácia, ale nepovedala by som, že to bude voňať ako pistácia. Toto je číslo 68 na vlasy, toto je na telo a toto je sprchový gel. Môj obľúbený kondicionér na vlasy. Ja som v DM-ku upozorňovala, aby ho neprestali predávať, ale z nejakého dôvodu ho v DM-ke už nemôžem nájsť, takže som sa pozrela na Notino a mali ho tam. Potom som si zobrala takéto niečo, ja som to videla vo videu u Mikaela Noguera, neviem ako sa presne volá, tam som to videla u nej. Je to niečo ako lepidlo na obočie a má to aj takúto kefku. 7 ml balenie toto, veľmi maličké. Má to takúto silikónovú štetinku, s ktorou si to obočie takto pekne viete vyčesať. Zvedavá som na to a určite si spravíme aj samostatné video. Takže ma nezabudnite sledovať. Ďalší virálny produkt od značky L'Oreal. Ja dúfam, že to nebude smrdeť. Je to Makeup Setting Spray. Malo by vám to zasetovať make-up na 36 hodín. Že by sa vám nemal pohnúť. Tu je napísané, že no transfer. Vyskúšame na video. Toto viete, čo je? To sú klieštiky na oči. Ja mám svoje staré, ktoré som si už chcela vymeniť, lebo tieto sú super, ale sú už strašne staré a vždycky, keď som si kúpila nejaké nové, tak vždycky tie nové nefungovali. Ja neviem, prečo to vyrábajú tak, že to nevyskúšajú, či to funguje a či to vytočí tie riasy, pretože veľakrát, keď som si kúpila, tak to bolo úplne hrozné, tak preto som vždycky používala tieto moje staré. Toto je značka Sally Hansen. A ešte tu mám takýto jeden balíček, ktorý si ukážeme v samostatnom videu. A mám tu ešte jednu vec, ktorú som si na Notine objednala. Som uvidela, že na Notino majú takéto vysielačky. Tieto vysielačky používam, keď môj synček spí v druhej izbe. Tam mám jednu vysielačku, ktorá je zapojená na káblik do elektriky. A potom mám takúto jednu prenosnú, ktorá je aj na baterky, ale dá sa zapojiť aj do elektriky. Mám to takto zapnuté a keď on sa už zobudí, tak hneď ho počujem. Ja by som si tam dala aj kameru, lebo máme aj kameru, ale my tam nemáme internet. V tej izbe ona je dosť ďaleko. My tu celkovo v podstate nemáme ani signál mobilný, takže internet veľmi ťažko a tam v tej izbe už vôbec. Takže by sa mi to nejako nedalo sledovať. Keď počujem, že zamrčí alebo tak hneď môžem pribehnúť a je to super. To, čo je tam v tej izbe, tak to vôbec nerobí žiadny zvuk a toto počujem hneď, keď vstane. Úplne som s týmto spokojná. Našla som to na Notino. Je to značka ETA a má to dosah až 300 metrov. Čiže ja by som s týmto mohla ísť až 300 metrov ďaleko. Takáto detská pestunka. Mala som tam mať aj darček, Miu Miu voňavku, ale takú nejakú mini vzorku. Ale tak dlho som otáľala s tou objednávkou, že potom už som nemala ani žiadny darček, ale nevadí. Mám tu potom nejaké takéto poukážky. To bolo všetko. Idem teraz natočiť ďalšie videá na toto a ešte si pozrieme spolu aj tú Huda paletku. Ak vás to zaujíma, tak ma nezabudnite sledovať.